dostal. Down. Za lavičkou. Lavičkou, za lavičkou stal bezďák. Ja to jebem. To čo si zajebal? To jebem. Dvaja kitchen boli. Už nie som. Jo, ja som rovný dneska. Bože, ja sa smejem, idem preč. Kámo, ty čo si mal? Čelka moje podľa mňa naparkovaný. Strašne. Nie. Čo robíš, prosím ťa? Ja neviem. Čo strieľaš, keď tam už není kamo hodinu? Nechaj ma. No boha. Ale akože umrite. To čo je? Mám Ty si 50, mám minútu, kámo, pozor na to. Teraz one tap dostanú obidva. Ani jeden. Veď si ho videl? Ako ťa píkuje pomaly. Ty si kámo. Čo si dal? Čau, včera hral aj poloboh, kamo dneska hral doteraz aj poloboh a zrazu došla mamka. No A podľa mňa mu kamo zobrala myšku alebo dačo. Tak hra na šipkách. Jaj no, môže byť. Počkaj, to sa dá hrať na šípkach? Nedá. Nedá. Keď si to nastavíš, tak hej. Čo by? Kúrajte, ako sa pušuje. Ale zase som prvý, ja som nič neurobil, ja som prvý. Za trošku snažte, akože. No, vidíte, ako som vám to... dvaja kitchen. Ale dobre som vám to otvoril, nie? Plantujte už. Na API. To mám, ja mám. Na API. Plant? Plant. Tam plantuj, presne tam. Plantuj. Nepošujte to. Máte výhodu. No už nemáme výhodu. Nemám. Už nemám. Vy ste dobrý reta.